Čauko, to je Karči a tak ma nejak napadlo, že možno, že by som mal pomaličky mohol začať nahrávať tú správne použitie vole, tú knihu číslo 2. Lebo tam je veľmi dôležité, aby sme vedeli, že kto hovorí a v ktorom to je rode. Je to celkom fajn preložené, ale niektoré také dosť dôležité veci sú tak jemne odsunuté. Takže možno, že to budem tak čítať. Keby sa to niekomu chcelo poopravovať, tak samozrejme, že to by bolo super. A, lebo ako kurz zázrakov je neuveriteľný, neporovnateľný ničomu, hej. A v takých tých New Age kníh, hej. A to má proste hĺbku a poznanie a z také perspektívy, akú ľudská myseľ jednoducho nemôže nadobudnúť bez tej pomoci. Toto správne použitie vole je aké úplne ďalšia, ako keby nerad používam to slovo level, ale do určitej miery je to proste tak dôležité, aby som povedal, že najdôležitejšia spirituálna literatúra. Nemusí so mnou nikto súhlasiť, ale ja keď to čítam a kam to zachádza, čo to vysvetľuje, čo to prináša k vedomiu, hej, čo to prináša k pochopeniu a hlavne a nadovšetko, aký to vyvolá ten vnútorný pohyb. Hej? Hovoril som pocit, teraz budeme viacej hľadať ten pohyb. Si predstav, že čítaš niečo a zrazu, že cítiš niečo. A všimni si, čo si všimneš dosť skoro, je, že automaticky sa tu budeš snažiť nejak sa toho zbaviť. Hej. Tie programy v nás, tie pocity práve sa začnú objavovať a to myslenie začne utekať. Hej. Alebo ho zastaví ešte predtým, nech sa tie pocity ešte predtým, nech sa pohnú hore. Takže budem to čítať a naprávať ako ten správny výraz, ale nechce sa mi sedieť a prekladať to. Mám kopu iné práce, ale teraz viac a viac sa začínam tiež sám zaoberať, lebo som tieto knižky robil dosť dávno a medzi tým sa hodne udialo. A vždy som túžil cez tieto knižky znovu prejsť. A teraz ma tak nápadlo, že keby som ich prešiel v tej slovenčine. A viem, že k týmto knižkám neviem mať veľa ľudí vzťah, hlavne keď začnem čítať, čo je v nich napísané. Ale to nevadí, lebo to je naozaj len pre tak zo pár ľudí, ktorí naozaj si potrebujú alebo chcú oslobodiť tú vôľu v sebe. Hej. To není tá vôľa, že mám vôľu niečo dosiahnuť, ale to je tá vôľa, ktorá drží v nás tú funkciu toho magnetického ja, ktoré z toho sme teda takmer surovo oddelený. Hej. Každý človek, ktorý nemôže si zmeniť frekvenciu a odbehnúť kdekoľvek v kozme, tak je vlastne chytený tu na tieto pozemské frekvencie a nemôže sa zrýchliť na to, aby sa pohol niekam inakam. Hej. Čím viac začneš cítiť, tak ty viac sa nápojíš na to, na ten spojený princíp, na toho Svätého Ducha, alebo to, čo všetko drží v jednote. A to ťa potom začne informovať
o tomto novom, hej. Ako bolo v tej prvej knihe povedané, že ako tá nekonečná láska, alebo jak sa volá po slovensky, česky, tá nekonečná láska je, už o nej sa vie, ale že teraz je čas pochopiť niečo úplne iné. A ten čas je pochopiť toto o tých pocitoch. Takže tu na hneď tak začne. No a ešte začnem takto, že viem, že to bolo napísané v prvej knihe, ale teraz to zdôrazním, hej. On tam hovorí, že ja som jeden boh, ale mám 4 časti. Hej. Zrazu to bude dávať zmysel, hej. A pre mňa Otec a Syn a Svätý Duch mi tak nejak nezarezonoval vo mne ako nejaké poznanie. Hej. A tam ďalej, keď budeme čítať tie stvorenia, no, že ako to vlastne, čo to vzniklo. Hej. A tak tam je to hlboko opísané, že my musíme prísť do takého stavu, že nielen, že si prečítame informáciu, a to sa trošku prihováram k tým, ktorí zrazu zachytili tieto knižky a že zbuchli jednu knihu za týždeň alebo za pár dní, tak to by som absolútne nedoporučoval. Hej. Božský hovorí, že my si musíme uvedomiť, napríklad my sme už totálna bytosť, úplne perfektná, len sme si to zatiaľ neuvedomili. Teraz o tom počujeme, ale ešte to nemáme plné uvedomenie, že to také niečo existuje. Hej? A tí, čo si myslia, že majú, tak môžu byť prekvapení, keď začnú čítať tieto knižky, že boli len prebudení v časti, v tej, čo voláme, že duch, alebo otec, alebo mysel, hej, v tej časti. Čiže to je tá prvá časť. Hej. Tá druhá časť je vola, pocit, pocit to ženského rodu. Hej. A je to pohyb, čiže ten duch je viac taký, že kľud, ticho, nič. Hej. A v každom prípade je to veľmi magnetické, hej, že sa predstavte, že zrazu taký nejaký magnet, hej, a sa nejak zrazu zosilnia zrazu. Tá magnetickosť pritiahne toho nášho ducha, ktorý je všade, len nie tam, kde má byť. Hej. To pritiahne do prítomnosti. Hej. A tá elektromagnetická energia potom rozprúdi ten alebo pohne to pole a vytvorí tú magnetickosť, ktorá vytvára, čo sa nám, ľuďom, javí ako tá neopísateľná láska, že len to cíti človek a nemôže s tým nič robiť, len to je. Samo sa to dáva, žiari to, ale je to ďaleko na našu kontrolu. Hej. A keď sú tieto dve, hej, elektrická a magnetická, vpojazné, tak vytvoria to tretie, to pole. A to celé, keď to tak sa pritiahne spolu a spojí, hej, zrazu z toho vznikne jedno. Není tam ani tá pluska, ani tá minuska, ani ten magnetizmus, lebo ten už je v tom, hej. Ale zrazu sa to klikne a vznikne len jeden objekt. A ten objekt je práve tá štvrtá fáza, ktorá je akože, alebo ten štvrtá časť Boha, ktorá je toto
fyzický prejav tohto a týchto troch energií. Takže máme 4 a tie vzťahy, ktoré tieto 4 majú medzi sebou, hej, tak krásne zapĺňajú také pochopenia, ktoré tam predtým neboli, lebo v podstate tá magnetická časť nás je tak ubitá, že ona jednoducho nemá schopnosť vibrovať. Takže to k tomu. Lebo niekedy tu bude hlas hovoriť, že on, a niekedy tu bude ona, niekedy tu bude ono, to srdce, hej? A niekedy tu bude znovu ten Boh toho stvorenia. Toto všetko existuje v nás a úplne je najlepšie si to nejak uvedomiť v sebe. Hej. Nepredstavať si, že to bolo niekde v minulosti, niekde, nikde. Hej. Že to je vlastne náš vlastný príbeh, ktorý prežívame znovu a znovu a znovu a znovu. Hej, to je tá karma. Ale sme zachytení v takom kolobehu, z ktorého sa nevieme vymotať. A nevieme sa vymotať práve z toho dôvodu, že tá vôľa je v nás jednoducho oddelená. A tam sú vlastne tie kódy všetky. Preto si veselo vykračujeme a zrazu sa dejú šialené veci a si vrajme, že no prečo sa mi toto deje, hej? Lebo je to v tom magnetickom, v tom podvedomí a priťahuje si k sebe tieto situácie na to odpustenie, na to uvoľnenie. Poradil by som neporovnávať správne požitie vole s kurzom zázrakov. Tako, buď rob jedno, alebo rob druhé. To si len ja myslím, možno, že to nie je pravda pre nikoho ostatného. Ale keď sa ti začne zdať, že sa ti niečo akože že zrazu začínaš padať do nejakých hlbokých, tmavých nocí, tak veď, že tam máš nejaký konflikt. Tie dve veľmi silné štúdie majú vlastne trošku iný postup. Každá z nich má trošku iný postup. Hej. Jedna ide cez to odpustenie, druhá ide cez to vyjadrenie pocitov. Okay. Takže začnem s tým úvodom a budem sa snažiť napraviť. Mám tu aj tú anglickú verziu hneď vedľa toho, takže to by sa mi malo celkom fajn robiť. A niekde sa zastavím a možno budem špekulovať nad tým. Ja to potom aj tak trošku postriam celé, takže by ste mali mať taký výcuc toho najsprávnejšieho, čo ja viem spraviť s touto mojou lámanou slovenčinou, samozrejme. A pozývam kohokoľvek, kto by chcel spraviť niečo neuveriteľné pre ľudstvo, české, slovenské hovoriace, je dať tieto knižky do nejakého takého formátu, kde sú oveľa podobnejšie tomu originálu, lebo naozaj a cez čo som prešiel a čo som pochopil cez tieto učenia, nie nejakými poučkami, ako vy uvidíte veľmi rýchlo, že tu nie sú poučky, že to je viac menej také štengrovanie toho v nás, hej? Čo si myslí, že je v pohode, že všetko je podľa všetko ide podľa plánu, hej? A že nič netreba meniť, a že prijať všetko také, aké je, tak to není správne použitie vole, hej? To je taká nejaká spirituálna cesta, ktorá ma vlastne vôbec nezaujíma. Takže úvod. Hovorí Boh. Hej? Ako Boh, ten
Boh, ten duch, tá naša časť nás, ktorá je to modré, alebo tá elektrická viac menej časť nás, alebo tá mysel, hej. A ešte by som bol, že to, keď to robím v mojom tele, tak ten Boh je od môjho solarového plexusu hore. A hlava je zase ten duch, tá hrúď je tá vola a tu v strede je to srdce, ktoré je výrazom toho ducha. Hej. Myslenie, ktoré hovorí slovami a vyjadruje slovami a vetami. Hej. A teraz začne normálne úplne akože z takého najneočakávanejšieho miesta. Hej. Že Boh hovorí, že viem, že ste si niekedy povedali, ak existuje Boh, ktorý má nejakú moc, prečo je to potom na zemi také, aké to je? Tam vždy je tá otázka, je dobre zastať na chvíľku a trošku nad tým posedieť. Hej? Inak to isté s touto knihou, že toto nepracuje tak, že sa naladuješ nejakou informáciou, že si prečítaš tieto stránky. Každá tá veta má schopnosť ťa nasmerovať do priestoru, o ktorom nevieš, že je tvojou súčasťou. Hej. Oni to volajú, že strátená vôľa. Za chvíľku sa k tomu dostaneme. Spôsoby, akými si ľudia na túto otázku odpovedali, hej, že ak existuje Boh, ktorý má nejakú moc, prečo je to potom na zemi tak, aké to je? Pozostávali väčšinou z racionalizácií, ktoré im mali pomôcť cítiť sa lepšie, schopnými prijať to, čo ich skutočné pocity nechcú prijať. Tá stratená vola je dôvodom, prečo sú veci na zemi také, aké sú. Takže ten svet je našim odrazom a my stále nevieme, že čo je jeho pôvodom. Prečo je to tak, ako to je. A to len akceptovať, že ako to je, to ti tým ďaleko nezajdeš. Hej? Lebo ak si naozaj v tvojich úplných pocitoch, tak niekde v sebe máš akúsi nevoľnosť z toho, že je to tak, ako to je. A to je práve tá naša časť, čo je často nevyjadrená. Čítam ďalej, druhý paragraf. Toto nie je označkované číslami. Na začiatku, a tu najca sa chýba, hej, že na začiatku som mala pocity. Ne. Na začiatku som mal pocit, o ktorých som nevedel. Teraz, keď viem, že tieto pocity mám, musím ich prijať ako svoju súčasť. A nebudem hovoriť, že Boh sa nehnevá, keď sa hnevá. Okay. Hej. V kurze zázrakoch ten Boh je perfektný. Nemá hnev, nemá nič. Hej. A tu nás zrazu je nejaký Boh, čo sa hnevá. Hej. Mám mnoho pocitov, ktoré teraz vlastním. Hej. To slovo vlastním, možno by tam malo byť nejaké iné, ktoré teraz... Aha, príjmam. Neodtláčam preč od seba, hej, že sú teraz už moje. Není sú tam v tom zatratení. Ale najprv by som sa chcel zamerať na hnev. Pretože hnev bol odsúdený viac ako ktorákoľvek iná emócia vo stvorení. Hej. V tomto momente volajú tie pocity, emócia. Nie som si presne určitý preto, ale prečo? Ako som hovoril, že tie práve pocity začnú byť živými, keď sa začnú hýbať, keď sa dostanú do toku. Hej? Zaží tok. Zaží v sebe tok. Hej? Aby sa niečo v tebe pohlo. Tieto knižky, každá veta je
je nasmerovaná k tomu, aby sa v tebe niečo pohlo. A ti poviem jednu vec, že keď sa to v tebe pohne, tak si povieš, wow, tu som ešte nebol. Hej. A potom uvidíš, že je veľa, veľa, veľa miest v nás, v ktorých sme ešte neboli. Pokračujem. Už dlho hovorím, že sa nehnevám a nikdy som sa nehneval. Ľudia, ktorí hovorili, že som rozhnevaný Boh, nepáčilo sa mi to, čím sa ma ľudia snažili upokojiť. Ak niečo, tak hnev, ktorý som videl okolo seba, ma hneval ešte viac. A predsa som povedal, že sa nehnevám a že Boh sa nehnevá. Inokedy som povedal, že by som si naozaj želal, aby som nikdy nestrel človeka, že tak hriešné sú jeho cesty. Toto nedorozumenie je potrebné hneď objasniť. Hej? Dávaj bacha. Mal som a stále mám veľký hnev. Ale nie je to ten druh hnevu, ktorého sa ľudia obávali, že ho mám. A tu je práve tento rozdiel. Tak si predstav, že máš hnev, ale niekde máš aj také myšlienky, že, oh, že nemal by som sa hnevať a že oni robia lepšie, najlepšie ako môžu a že prečo sa na nich hnevať, alebo oni nechápu. Hej? A to sú tie racionalizácie. Hej? Ale keď máme hnev, hej, proti ktorému máme tieto útoky, tak ten hnev je taký nejaký nepravý. Keď prídeme na to, že ten hnev v sebe máme veľmi odsúdený, tak ho prestaneme osudzovať a uvoľníme ho natoľko, aby sa nám predstavil, že aký je bez tej našej kontroly, bez toho nášho manipulovania, bez toho nášho pozerania niekde inde. O, že ja sa nehnevám. Nie, nie, ja som všetko v poriadku. A pritom ti vre vnútri a dobre vieš, že ti vnútri vre a stále sa tváriš, že všetko je v poriadku. Alebo vybuchneš. Hej? Ale tak, že zase ublížime tým druhým. Hej? A správneho použitia voľa na začiatku hovorí, že pozri sa, toto ťa naštartuje, ale sa musíš naučiť to vyjadriť bez toho, aby si si sebe ublížil alebo niekomu inému. Hm? Ďalej hovorí. Čiže ešte to dopoviem trošku. Čiže mne, keď som prestal odsudzovať ten hnev a začal som ho prijať, tak sa začal vyjadrovať, tak jak sa ten hnev potreboval vyjadriť a jak sa nikdy predtým nedokázal vyjadriť. A v tom bolo také prebudenie. Hej. Že tá zúrivosť nejak nebola skompromitovaná, ale bola voľná. Hej. Bola v tej emocii a emocia znamená niečo emotion, čo znamená niečo, čo sa hýbe, čo je in motion. Hej. Čo sa hýbe, čo sa pohybuje, čo vibruje znovu. Hej. Tie pocity vibrujú v nás, ale keď sme proti ním, tak stratia tú vibráciu a zostanú len takými polomŕtvými pečiatkami. Pokračujem. Jediný hnev, ktorý bol na zemi viditeľný, je hnev, ktorý je zaťažený súdmi nad ním alebo proti nemu a koná podľa týchto súdov. Keď ľudia hovorili, že mám hnev a ja som videl tieto predstavy, čo si oni predstavovali, hej, akože čo ten hnev je, tie, čo človek na zemi pozná ako hnev, nemohol som potom s človekom súhlasiť, že mám tento hnev. Hej. Takže tú predstavu toho hnevu, ktorý sme nainštalovali na Boha, hej, to je naša predstava. My vidíme toho Boha v našej predstave, v našich predstavách. Keď sme boli malí, tak nám bolo povedané, Boh je.
Tam je nejaký, hej, nahnevaný stvoriteľ, ktorý vytvoril perfektný svet, paradise, a, hej, ale nikto tu neposlúcha. Hej. Takže tieto veci nejak nikdy nám nedávajú perfektný zmysel. Mal som predstavu o sebe, ktorá nezahrňala tento hnev, a tak som strátil vôľu, ktorá v sebe skrývala hnev, o ktorom som povedal, že ho nemám. Už dávno som sa zbavil toho, čo spôsobovalo, že môj hnev takto vyzeral, ako vyzeral hnev na zemi. Ale chýbalo mi pochopenie, prečo bol tento druh hnevu tak dlho prítomný vo vôli. Hej. Čiže tá vôľa, to je ako tá ona, to je tá matka, a ona je božská, úplne božská. Ale pretože je magnetická, ona v sebe z nejakého dôvodu drží nejaké energie, čo do nej nepatria. Hej. A to sú práve tie pocity, ktoré sa nehýbu. Takže táto duchovná esencia nie je magnetická, ale elektrická. Hej, to hovorím o tom Bohu akože muž. Hej. Rýchlo sa pohybuje a nič si dlho neudrží. Hej. Chlap z jednej veci na druhú, a čo náďalej, poďme tam. Len nie byť v prítomnosti. Hej. Na druhej strane sa zdá, že vôľa, to je to ženské, to, ten pocit, že vôľa nikdy nepohla v sebe alebo nerozvibrovala, hej, v sebe určitými vecami, ktoré v nej sú sama od seba. Teraz on hovorí, magnetickú energiu som niekedy pociťoval ako šialene pomalú a inokedy ako príliš freneticky rýchlu, hej. Takú zdesenie rýchlu, hej, strašne rýchlu. Magnetická energia nemala rovnováhu, ktorá je považovaná za tak potrebnú pre dlhovekosť a nesmrteľnosť, hej. Teda, ktorú považujeme za nevyhnutnú pre dlhovekosť a nesmrteľnosť. Obviňoval som vôľu, že sa nezbavila vecí, o ktorých som zistil, že nie sú prospešné pre život. Ak duch vie, že určité návyky tela skôr či neskôr spôsobia smrť, prečo potom emócie po týchto veciach túžia? Hej, toto je presne tých posledných pár viet smeruje k tej druhej kapitole v tej prvej knihe, kde sa hovorí o zdraví a o týchto návykoch, hej, zlých návykov. On hovorí, že není sú to niektoré veci, ktoré nás ako spomalia a sťažia a spravia chorým, ale je to práve to stále používanie toho istého. Hej, že to telo potrebuje niečo, potrebuje určite nejaký druh nejakého vitamínu, ale my mu namiesto toho dáme, čo si myslíme, že sme mali včera. Hej. A niekto mi povedal, že mám brať vitamín, tak je taký, tak ho berem. Hej. Aj každý deň automaticky bez nejakého skúmania alebo preštudovania alebo také nejakého hlavne s tou, že máme, stratili sme tú komunikáciu s tým telom a vlastne to telo môže v tebe kričať, že nedávaj mi toto, a ty, že vitaminky nezabudneme dneska, hej, mám to zapísané, hej? Mám to v pripomínači nejakom. Hej? A to telo, že zase ten vitamín,
vôbec ho nepotrebujem. Hej? Takže týmto stratenou volou sme strátili kontakt s tým telom, lebo telo je viac menej efektom. Hej? Není primárny, ale sekundárny, že máme najprv pocit a ten vytvorí, máme pocit a ten nám vytvorí to telo, tú fyzickú realitu, tú skutočnosť. Tak dlho som uvažoval o tomto probléme s volou, až som mal pocit, že telo vlastne možno, že má zomrieť. Tak dlho som uvažoval o tomto probléme s volou, že to telo začalo mať pocit, že to má zomrieť. Že tá smrť je to, čo telu patrí. Ale to nie je tak. Smrť je pre telo obzvlášť ťažká. Keďže sa mu páčilo slúžiť duchu a nechcelo, aby sa partnerský vzťah skončil. Oh, hej. Cítiš to? Že to telo vlastne je taký sluha, sa stal tomu mysleniu. Ale to telo vlastne má úplne inú funkciu. Len není mu povolené, aby sa ozvalo. Tak sa ozýva cez bolesti a cez všakovaké choroby. Hej. To je cesta, ako sa telo snaží nám niečo povedať. Hej. Takže naozaj si vytvoriť ten vzťah k tomu telu. Ale by som povedal, že vzťah ku každému z tých štyroch častí. Hej. Lebo ten prístup tej vôli si treba napraviť. Ten prístup tomu telu si treba napraviť. Ten prístup tomu, aby sme žili v srdci viac než v hlave, určite treba napraviť. Hej? Ale aj tá sama hlava sama o sebe. Hej? Práve v tom je ten kurz zázrakov geniálny, lebo ti trošku usporiada ten tvoj myšlienkový systém a tými cvičeniami pochopíš, že čo vlastne robíš v tej hlave, keď myslíš myšlienky, aké myslíš. Niekedy sa dokonca zdálo, ako by vôľa zámerne vťahla smrť do tela, alebo aby ho nehala zomrieť, len aby sa postavila proti duchu, ktorý túži žiť večne. Tento duch zistil, hej, prišiel na to, že vôľa má moc toto telo zničiť. Hej, to je napísať dokonca akože tak surovo, že zabiť. Ale neveril, že vôľa má moc zabiť samotného ducha. Hej, že tam niekde sa to môže celé tak oddeliť, že vznikne jednoducho smrť. Nedávno som zistil, že vôľa má moc zničiť aj mňa, že ja pôjdem posledný až po všetkom ostatnom. Strátená vôľa má túžbu zabiť mňa, pretože som ju neprijal a nedal jej svetlo, ktoré potrebuje, aby mohla žiť. Mi také, že keď images prídu, že a neviem, kde som to zažil, alebo kto to povedal, že zabila by som ho, vieš? Také, toto je presne ono, hej, že tá vôľa je tak nasrdená na toho ducha, hej? My máme všetko také predstavy, že duch a ten Boh, že to je všetko také totálne perfektné, hej? Ale pokým to nezažijeme na tom, v tej emočnej hĺbke,
tak je to vlastne len taká mentálna masturbácia toho ega, ktoré si myslí, že niekde napreduje. Bez tej vole nejde vôbec nikam. Takže tá strátená vola ako má pravdu v tom, že ma túži zničiť, pretože by som ďalej ju ignoroval, keby mi nebola vmietla túto skutočnosť do tváre. Tak dlho som ignoroval strátenú vôľu. Ináč vždy, kde je napísané strátená vôľa, tak to znamená veľké sa a veľké v. Až som sa sám seba presvedčil, že nie je mojou súčasťou. Hej, čiže ten duch sa presvedčí, že tá vôľa, to je niečo iné, ako keď si hovoríme, že tie pocity znovu. No však ich len akceptuj, však budú v poriadku. To vôbec není tak. To ti nepôjde. Bude sa ti to javiť, že to pôjde, ale je tam vlastne ten únik. Hej. A keď si myslíš, že to máš ako v sebe totálne vyriešené, tak vlastne ráno sa zobudíš a sedíš v tom zlatom potoku a cítiš tú magnetickosť takého rázu, že jednoducho není o čom, hej. A nie len preto, lebo práve sedíš v nejakom kľude, alebo nejak rozímáš, ale pretože to je normálna denná rutina, hej. Jedna moja časť hovorila, že mám vo svojom stvorení diabla, ktorý je môjim protivníkom, a že ho musím poraziť, pretože kým bude tam medzi nami alebo prítomný, nikdy nebudem mať pokoj. Druhá časť mňa hovorila, že to, čo som vnímal ako zlo, ktoré treba brániť v uvozovkách, je v skutočnosti nevyhnutnou súčasťou stvorenia a že sa s ním musím naučiť žiť, pretože mi poskytuje potrebnú protiváhu. Takže to vyrovnanie. Jedna strana vraví, že s tým nemôžem žiť a tá druhá strana hovorí, že nemôžem bez toho žiť. Jedna strana vo mne vyvolá pocit, že som potenciálny vrah a druhá strana vo mne vyvolá pocit, že sa budem musieť obetovať. Mal som averziu voči tomu, aby niektorá zo strán zvíťazila. Ale dlho som nevidel žiadny postup, ako tieto dve strany spojiť tak, aby to malo skutočnú platnosť. Videl som duchov, ktorí sa v mene lásky obetovali neláskavému a bezcitnému zlu. A videl som, ako duchovia, ktorí sa vydali do boja proti zlu, utrpeli rovnaký koniec. Hej. Videl som dokonca aj duchov, ktorí sa snažili nestávať na žiadnu stranu, ako ich zlo bez javného dôvodu prevalcovalo. Hej. Napríklad v Tibete, hej, že boli tí mnísi, hej, a nič nerobili, tam sedeli, modlili sa, vibrovali a neviem čo všetko. Zrazu prišla armáda a celých všetkých vystrelali, hej. Čiže na jednej strane jedna časť ich bola úplne, že božský a všetko, ale niečo v nich magneticky pritiahlo k sebe nejakú takúto hrúzu, hej. A to si človek povie, že ako je to možné, hej. Keď ja takéto krásne bytosti, som stretol toho Dalaj Lámu raz, keď som bol v Indii, úplne náhodou, že sa mi nechcelo veriť, ale zrazu tam bol a naozaj byť tej jeho prítomnosti ako v tom čase, ako si to pamätám, tak to naozaj bolo ako neuveriteľný dar, ako naozaj som zažil niečo, že aha, a bol som v takom ašrame a
Jak som jeho stretol, tak som sa zbalil na o pár dní a som odišiel. A vtedy som už mal kurz zázrakov v Indii, to som bol druhýkrát, myslím. Mal som ten kurz zázrakov a niekoľko dní potom, jak som stretol toho Dalaj Lámu, tak som robil tie lekcie a zrazu som mal taký istý zážitok, ako som mal s ním. Že tie lekcie mi zase ukazovali, že aha, že toto sa dá dosiahnuť sám o sebe, že nemusí byť nejaký učiteľ, nemusí byť nejaký, ale bola to vynikajúca ako figurka, taký ako životný príklad niečoho, čo naozaj som mal taký zážitok, že žiarilo zo seba takú čistotu, ale naozaj snú takú totálne taký panenský vánok s ňou vial, ale vlastne taký istý, ako vo veje v každom z nás, keď sa nám navráti tá vôľa a to telo to dokáže prežiť. Hej. Musel som sa na to pozerať dlho, aby som pochopil. Vlastne tak dlho, že som mal výčitky svedomia kvôli duchom, ktorí tým museli trpieť. Teraz som zistil, že som už tak, že je už takmer neskoro na to, aby sa všetko vyliečilo. Mám pred sebou obrovskú prácu a možno ju nikdy nebudem schopný vykonať bez pomoci, ktorú mi môžu poskytnúť prejavené duše. To sme my. Hej? Že zoberieme toto a napomôžeme tej energie sa rozvibrovať tak, ako nám tento príklad ukazuje. Keď ten príklad nám napomôže sa naštartovať, ten príklad už nejak potrebovať nebudeme. Hoci teraz viem, že je to pravdivé pochopenie, stále mám problém s tým, aby ma niekto iný ako moje vlastné srdce bralo vážne. Musím prevziať zodpovednosť za problémy, ktoré mám s tým, aby ma duchovia počúvali, aby vedeli, že počúvajú Boha. Avšak tieto prejavené, alebo jak sa to tu napovie, manifested spirit, vytvorené, prejavené, môže byť. Aby sme sa ustalili na tom výraze, manifested prejavil, ako prejavené duše, hej, také čo bolo vytvorené, hej. Jednoducho tieto vyjadrené duše sme vlastne my, hej. My sme ako jeho deti, hej. Musím prevziať zodpovednosť za problémy, ktoré mám s tým, aby ma duchovia počúvali, aby vedeli, že počúvajú Boha, avšak tieto vyjadrené alebo prejavené duše musia teraz prevziať zodpovednosť aj za seba. Hej. On povie jednu neuveriteľnú vec v 5. knihe, on povie, že neoddaj tvoju vôľu Bohu, ale ty sa oddaj tvojej vôle. A to bola bomba, keď som to prvýkrát počul, že oh. On hovorí, že nesiem zodpovedť za to, že som vytvoril obraz o sebe, ako o Bohu, vrátane toho, ktorý hovorí, že nemám hnev, hoci majú ľudia hnev. Stal som sa obeťou všetkých vecí, ktoré ohrozovali môj pocit, že je v poriadku, že som Boh, že je to OK, že som Boh. Pocit viny a zlo, ktorému som musel čeliť bez toho, aby som si uvedomil, odkiaľ pochádza, boli dve z tých veľkých, hoci je ich oveľa viac, ktoré tu nemôžem vymenovať. Či tí prejavení duchovia alebo my
musia prevziať zodpovednosť za to, že sledovali obrazy mňa samého, ktoré cez mňa šli, ale upínali sa na tie, ktoré sa im páčili a odmietli sa pozrieť na čokoľvek iné vo mne. Hej. Čiže sme si vytvorili toho Boha, ktorý má všetko za nás vyriešiť. Keď sa mu pomodlíme, tak nám dá to, čo si myslíme, že potrebujeme. Hej, to je presne ono. Že jedný z týchto obrazov alebo predstav, na ktorý sa títo zmotnení duchovia, to sme my, hej, najradšej upínajú, je obraz, ktorý zjavuje ich vlastné zodpovednosti tým a ktorý sa zbavuje ich vlastné zodpovednosti tým, že všetko odozdajú mne. Hej? Takže to, ktorý ich zbavuje ich vlastné zodpovednosti tým, aha, to je správne, že všetko odovzdávajú mne. Ja mám byť ten, kto má všetky odpovede a má moc napraviť čokoľvek bez ohľadu na to, o čo ide. Hej? Toto sme si my vytvorili ku predstavu Boha, ktorý je taký a taký. Hej? Som často spomínal, že pozri sa na všetky predstavy, ktoré máš o Bohu. A niekde som aj začal hovoriť, že ako malé decká sme počuli slovo Boh. A čo sme spravili? Začali sme si vytvárať predstavy. Hej? Lebo to bolo také, že Boh? Že to je čo? Ty, ja vieš, že mi to zamotalo hlavu hneď. A furt to bolo Boh to a Boh hento a v kostole Boh toto a Boh hento a že ty, bláho, že ako si z tohto spraviť nejaký, aby to, ako by to dávalo naozaj nejaký zmysel. Vždy to nejak nedávalo zmysel, vždy sa mi to zdalo nejaké, že niečo nie je v poriadku. Hej? A tieto predstavy z detstva vlastne veľa z nás úplne podvedome stále berie za tie správne odpovede. Aj keď sme sa už naučili, že je to nejak inakšie, aj keď už máme také iné spirituálne koncepty o tom, čo Boh je, hej? A stále niekde v tom skrytom ja sú tieto predstavy Boha, ktoré sme si vytvorili ako decka. Hej? Čiže vymenovať všetky tie predstavy, čo máme o Bohu, že Boh je to a to, a byť úplne malicherný, buď úplne malicherný, alebo aký, taký, že totálne úprimný, že čo tam všetko je. Ja sa pamätám, keď som to robil prvýkrát, tak som vymenoval také všaké veci, že tam sedí na takom oblaku a teraz tam čaká, kým umreme, aby nás mohol odsúdiť za to, čo tak také predstavy všelijaké. Normálne som mal vízie, že Michelangelo to by to kľudne mohol namalovať niekde, hej. Toľko všakovakých predstav, že čo je Boh. Potom zrazu, že Boh, že ahoj. Zle. Žuch. Všetky tie predstavy, že do kybla. O to sa, ty si to isté, keď sa to v tebe naštartuje, hej? A to sa ti jedine naštartuje, keď rozibeš tú vôľu, to ti naštartuje toho ducha, medzi nimi vznikne ten elektrický prúd, ktorý vytvorí srdce a zrazu je to telo vyvýšené. Hej? Nejde akože hore, ale je také vyvýšené, ako keby bolo naštartované nejakým životom. Hej? Zážitok, zaží tento tok toho svojho božského ja. Čiže rád používam z toho 5. elementu, z toho filmu, tú poslednú scénu, kde majú tých 4 elementy, ktoré sa rozžiarili, hej, ale museli byť naštartované, hej. A potom tam ešte bolo niekoho pár krokov, až keď to celé explodovalo do toho totálneho konca, hej.
ktorý je úplne jasný, že tak sa uchránime pred zlom. A tá vôľa musí byť naštartovaná a vlastne tieto všelijaké čudné vety, ktoré niekedy budeme čítať, je ten štarter, to je ten kľúč, to je ten štarter. A keď nás to nabudí, dôležité je, že aha, alebo a teraz zostať v tom, hej, neuniknúť, neopísať to tými starými príbehmi, ale nehať sa to vyjadriť a vyjadriť a vyjadriť, hej. Takže máme všakovať tieto predstavy, hej, o Bohu. Hovorí, že tá druhá polarita hovorí, že neexistuje žiadne ide vedomie alebo sila Boha, než to, čo sa prejavuje v samotnom človeku. Že ani jeden z týchto obrazov nie je správny, ale spôsoby, akými sú tieto obrazy správne a spôsoby, akými sú tieto obrazy nesprávne, treba vidieť vo svetle chápania, ktoré musím teraz uviesť. Čítam ešte len druhú knihu Začiatok. Keďže som sa už mnohokrát pokúšal podať tieto pochopenia a nedokázal som ich pochopiť, musím zdôrazniť, že ich pochopenie závisí od toho, či sa otvoríte, aby ste ich prijali. Hej? Čiže on povie tieto šialené šliaké veci. Ty si povieš, čo toto sú za nezmysly. Takže práve v tom bode si v tom, že to nepríjmaš. Že to tak nemôže byť, lebo to nesasadne alebo nesedí tým tvojim vlastným predstavom toho, čo si myslíš, že Boh je, alebo by mal byť. Ak máte úmysel porozumieť, nezlyháte. Keď získate pochopenie, ktoré potrebujete, a keď budete musieť prejsť strachom, hnevom, pochybnosťami a dokonca hrôzou a hnevom v tomto procese poznávania, či sú tieto pochopenia, ktoré tu nám dáva, správne alebo nie. Hej. Čiže on nám tu dáva všakovaké veci, aby sme sa naučili, hej, ich naozaj chápať. A jedine tým vyjadrením tých emócií hlbokých a tých pocitov sa nám to podarí. Ale nie je to samozrejme jednoduché. Ináč toto je dlhá cesta. A pre tých, čo chcú nejaké rýchle výsledky, by som toto ako nejak moc neradil. A ktoré chcú výsledky, ktoré ich uspokoja. Hej. Ale takmer budem si istý, že budú stále hľadať, hľadať, hľadať. Ešte raz toto poviem, že budete musieť prejsť strachom, hej, budete mať strach, prijete hnevom, hej, a zase 8 krokov na hnev, 8 krokov na strach, 8 krokov na tých pocitov, že tej pochybnosti, hej, hrôzy, ako strašné hrôzy, hnevom, to sú všetko pocity, ktoré sú u nás takmer zmrazené, nepoužiteľné, odsúdené, potlačené, odstrelené, konštantne kontrolované, hej, to som tak vyprávam, hej. A ktoré budú nás stále škrapkať, stále, že tu som, skovávam sa, že dobre, aj tak ťa nevidím. Hej. Teraz tento zdroj hovorí, že viem, že tieto pochopenia, alebo tieto knihy sú správne a chcem, aby ste pocítili akúkoľvek emóciu, ktorú potrebujete pocítiť,
aby ste vo svojej vlastnej vôli vedeli, že tieto pochopenia sú správne. Hej? A to je to, že my dostaneme to pochopenie nielen mentálne, ale emocionálne a hlboko, hlboko precítené, že budeme bez pochýb. Nechcem, aby tieto pochopenia ste prijali len preto, že niekto hovorí, že je to moje slovo, hej, s veľkým M. Že to je ako Boh k tebe vraví. Musím vám ukázať materiál, na ktorý ste sa nechceli pozrieť. Sám som mal odpor k tomu, aby som naň pozeral alebo hľadel, ale musel som sa pozrieť, aby som pochopil, ako ho liečiť a čo viac, musel som zažiť pocity s tým spojené, aby som vedel, či skutočne chápem tieto formy, hej, ktoré vidím. Toto znamenalo, že som musel situáciu zažiť. Nemohol som sa do nej premietať. Aha, že nemohol som na ňo len premietať svoje ako hľadím na pocity. Hej. Keď som situáciu skutočne neprežíval, nedokázal som uzdraviť stratenú vôľu. A čo je stratená vôľa? Aby som pochopil, čo stratená vôľa je a čo znamená pre stvorenie, musel som sa vrátiť na úplný začiatok. Dávno predtým, ako duchovia prejavili svoje individuálne vedomie. Á, toto je, kde to začne byť super, hej? Lebo sa dostaneme cez tie pocity do týchto časov, kde ďaleko, ďaleko predtým, než existovali tieto naše civilizácie, ďaleko, ďaleko predtým, než bola vôbec stvorená Zem, ďaleko, ďaleko predtým, než bolo stvorené stvorenie a ešte ďaleko, ďaleko predtým, než sa zistí, že čo to vlastne celé spôsobilo. Spúšťa sa strašný lejak. Takže toto nás začne ťahať naspäť do miesta, ktoré je sa zdá tak strašne ďaleko, že budeme musieť byť schopní vyjadriť veľa, veľa, veľa emócií preto, aby sme sa nám vyčistilo to jazierko, ktoré je plné bahna a mutnej vody, aby sa nám to zmenilo na to kryštálové, čisté alebo zlatisté zrkadlo v nás, ktoré nám odzrkadlí pravdu. Tá pravda je v tom zrkadle, samozrejme, že používam všakovaké metafóry na vysvetlenie niečoho, čo sa nedá opísať. Musel som pochopiť, prečo som celý čas cítil, že v matke niečo nie je v poriadku. Od samého začiatku mala strach a ja som musel pochopiť, prečo. Musel som to pochopiť vo vyjadrení, ktoré by jej pomohli. Hej. Že celý čas som sa snažil pomôcť matke v jej strachu, ale mal som len malý alebo takmer žiadny úspech. Mnohokrát som si myslel, že som ju vyliečil, ale zrazu sa nejakým návratom, hej, takým ako keby nápadom, zrazu zase bola preč, hej, sa nedalo to udržať, nedalo sa to strátilo, hej, sa zvrátila tá vôľa. Nakoniec som prišiel na to, že to musí byť niečo, čo má vo svojom magnetickom poli a čo jej nedovoluje príjmať moje svetlo a udržať si ho. Úplne som nenávidel za to, hoci som pôvodne svoju nenávisť popieral, hej,
ju nevyjadril. Často muži, hej, nevyjadria, že čo sa naozaj v nich deje, hej. A sa tvária, ne, všetko v poriadku, jasne, nemá strach, úplne pohoda. A vnútri niečo, že či bláho, to keby som povedal, to bolo koniec, hej. A tá žena to vie a tiež nič nepovie obyčajne. A potom máme tieto nevyrovnané veci, lebo začneme sa hádať o niečom úplne inom, čo s tým nemá nič spoločné. Hej. Čiže ona niečo mala v tom magnetickom poli, hej, čo teda nemohlo prijať to svetlo. Nenávidel som ju za to, hoci som pôvodne svoju nenávisť popieral. Teraz, keď som si uvedomil, že nie je správne nenávidieť to, čo držala, hej, lebo ona to len drží a keď na ňu zaútočíme na to, že to drží, tak to nie je ten správny prístup, hej. My sa musíme k nej lásky po nej navrátiť a povedať, že hej, čo to drží, že ono, že to môžeme skúsiť pustiť, že uvidíme, aký bude život, hej. A zrazu, pfú, ona to vypustí, otvorí ten priestor a zrazu to, čo bola stratená vôľa, sa stane skutočnosťou. Takže nenávidel som ju za to, hoci som pôvodne svoju nenávisť popieral. Teraz, keď som si uvedomil, že nie je správne nenávidieť to, čo držala alebo čo mala v sebe, musím si túto nenávisť privlastniť, že si musím, si uvedomiť, že je moja vlastná, hoci nebolo správne nenávidieť ju za to, čo držala, že to držala. Takže to máme tri stránky, sme prešli. Potom to bude pokračovať. Teraz nábehne trošku také tie viny. Hej, tá vina je to, čo je vlastne ako taký zámok, ktorý tak visí na tej vole. Tým pádom sa ona nemôže pohnúť. Hej, že je taká uzamknutá. A ten pocit viny, tá vina to je vlastne není ani pocit, ale je to taká taká stuhlina, ktorá jednoducho tú celú našu vôľu naimpregnovala niečím, že tá vôľa sa stratila, že tá vôľa stratila schopnosť sa vibrovať správne, tak, aby mohla tvoriť. Hej? Takže začalo pršať, takže možno, že je dobré teraz skončiť a budem pokračovať v ďalšej. Takže vítam vás v správnom požití vôle číslo 2, čo som si ani len vlastne by ma nenapadlo, že by som toto chcel niekedy začať, ale človek nikdy nevie a vlastne som rád, že cestu prechádzam sám a vymyslím na to nejaký systém, možno, že to prečítam v angličtine, to, čo viem nahrávať najprv. No sa mi to bude ľahšie nejak meniť. Takže trochu to bude chvíľku trvať, kým sa niekedy vysomárim z tej vety, ale to stojí za to, lebo že trálala o tomto a trálala o hentom a zrazu povie jednu vetu a že bum, hej, že ti to naštartuje niečo v tebe. V tom momente prestan počúvať, lebo chceš zostať v tom mieste a nehaj ten pocit sa hýbať. Hej. To znamená, že si naštartovaný alebo naštartovaná a že to je presne to, čo potrebuješ na to, aby sa to v tebe začalo všetko hýbať. OK. Takže díky a do skorého. Čauko.